Čaute, čaute, vítam vás u druhého let's z Counter Strike. Je tu so mnou Valky. Čaute. Sme na... Tu sneží. Tu sneží na Dedaste. Ja sa nezdá, že by snežilo, ale vidím iba sneh. Môj. Takže máš ako sa povybíjajte. Čak je už iba jeden. Sú dvaja. Dvaja. Daj jednu, dáme tie. Vidím sa. No, teraz je jeden už. Bomba! Ďalej. Davoj! To on tam kempí, namiesto toho, že by dával bombu. Tak dlho. No, je mŕtvý. A ideme na to! Jo! Ja sa vás neteším, no ale To nevadí. Počkej, kde si, Valky? to som. Kde? Hej! Ja nemám toto! Ja nemám ten krížik. Ne. Ja musím ísť dole. Dobre. Čakríš. Kde si? Dole, na spavne. Ale na jakom? Našom. Takže toto je Valky. Ahoj. Ja sa volám Vrabec. Tam. Teraz nám nešlo pravdepodobne kúpiť zbraň. Dávaj. Idem na chore. Nabijeme si. Počkaj. Ale veď si mohol prejsť. Yes. Čo máš? Mám pištoľ. A ja chcem. Chcem kalách. Máš. No, daj. No. Hej! To bez... No, daj mi. Ten je lepší. Jo! Mám zbraň. Ten je môj. Jupi. Dal som. Au! Kto tam je? Nevieš? Jo! Počkaj, idem sa pozrieť. Kde si? Valky, ne! Yes? Pomstím ťa. Pozor, tam hore je. Ne. Ja som tiež zomrel. Podľa mňa je to cheater. Ako tak vidím, že každého dáva. No, ideme kupovať. Tak, M4. Kde si, Valky? Som. DD. Počkaj, stoj. Aha, tu, dobre. Ideme na to. Poď. Napíšem ti ešte, že go. Na to ma to zabíja. Krysa! Pozor na flashbangy. Ja to neznášam. Sú naši. Valky, nechať tam. Cool boy. Pardon, že grgam, ale Tak to mi volá. Jo! to hlava. Tak to mi volá. Čakaj. Ne, toto som nechcel. Prepáčte, milí diváci. Tak to mi volal, musel som ho zrušiť. A bomba! A bum! No jasné. Tak, ideme si nabiť zbraň na boječky. Pane Bože, to čo som si kúpil? Ale to som si nekúpil, to je... Hej, ja ešte mám... To čo je? Team, fall back. Kde si? Tá tu, ale bez zbrane. To je debil.
Ale nie, ale normálne ja som si išiel po naboje a naraz mi tam dajaká snajperka a ja som ju vyhodil a už sa nedá zobrať. Volky, ty si mu umřel. Ne. No, už zamrite všetci. No, už zamri. No, vidíš, že si zamrel. No, už iba jeden. Nemám co ukážať. No presne tak. Ideme na to, takže dáme si M4, ako vždycky. A Valky je... Kde si? Počkaj, stoj. Aha, tu je Valky, dobre. Ideme na to. Choď. Dobre. Pozor, flashbang. Flashbang. Ne, flash nedávaj. Ježiš Maria, tu sa strieľa. AVPčka. Poď. Kde si pošiel? Čím, fallback. Ale to je nejaké rozšírené The Dust. Volky tu. Volky, poď tu. Za mnou, poď. Idem za tebou. Hej? Dobre. Pozor, tam je. Kde? Tu. Holy shit. Dal som ho. Dobre. Choď. Kryjem ťa. Pozor. Dobre. Bomba tu je, hej. Dobre, dal som ho. Dobre. Ideme ďalej. Nie je tu bomba. Života, takže asi tak. Headshot. Poďme pomoži. Kde sú všetci? Som sa odľakol, keď dal tam. Dobre, mám kalách. Moja obľúbená zbraň. A ja mám AVP. Tam je. Ty máš AVPčko? Hej. Ty si cheater. Čomu? Máš AVPčko. Pomoc! Tam je bomba! Dobre, ty. No a zase toto tu. Nejaká snajperka sa mi tu objaví. To je... Čo je? Mne nejde kúpiť zbranie. A ja mám nejakú snajperku, hneď mi vyskočilo. A zabil som ho. So snajperou. Tak som AVP. Au. Odpojí Víťa? Ne. Ja hej. Hej? Hej, a môže ísť do znova. Poď toto ku policajtom. Si tam? Pripájam sa. Nemôžeš ísť ku policajtom. To čakaj. Čak som v policajtoch. Nesi. Si tam, kde sú diváci. Prečo mi nejde ísť ku policajtom? To lebo... Ja budem terorista. Ne, prečo? Ja budem terorista. Tak keď ti povolím. Dobre, som terorista. Kde si? Ty máš aké skore, ha? Jak snajper. Čo? Jaké skore? Ty máš aké skore? Tá vidíš? A čo, dobre? Až, že... Funker.
Dobre, takže kúpime si teraz v skalách, samozrejme. Kde si, Valky? Kde seš? Som za tebou. Čau. Ale poď. Dobre. Neviem prečo zdierať s tým. Jaký ti dali headshot? Idem spoza roha, dám mi headku. Ešte žiješ? Eha. Pomstil som ťa. Ty máš čity, hej? Nemám, prisahám. Toto čo to verze teraz koho? Nemám. Tam. Ne? Prečo si vyhodil zbraň? Neviem, ja som chcel, že by to vybuchlo. Čudné. Nevybuchne. Škoda. Ježišmaria! Som sa zľakol. Ne tak. Si mŕtvý, brácho. Dávaj G1. Posledný, tak dávaj. A keď to vyhraje borec. On to vyhrá. Ešte jeden. Ty brďo, on to vyhrá. A nie, že to ten posledný na 3-1. On zomrel, škoda. Prečo mi zase nejde kúpiť zbranie? Ja už mám kúpené, kde si? Kde si? Zase ma odpili. Odpojilo ťa? Hej. Ešte dokončíme video. Poď ku teroristom rýchlo. Si? Nechcem ma prihlásiť. Musí. Nejde. Dobre, ukončím video už. Dobre, milí diváci, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dajte like, odber a poteší nás a jej pozrite. Aspoň pozrite. Dobre. Ďakujeme. Prepačte, že to tak musím končiť, ale čus čus!